Pamči, dobro hodite. Kurčička nebyla? Žiaľ, prepačte na budúce. Dobrý deň, doktor. Ja volám sa Viktória Kráľová. Som stážistka a chcem atestovať z chirurgie. A teda si logicky hľadám toho najlepšieho školiteľa, takže ujali by ste sa ma? Čo mi to tu hráte za komédiu, Viktória? Bola som vám pridelená, tak teraz vás prosím, aby ste si ma vybrali. Dobrovoľne. Bálok vás kopol do zadku, že? Nie, ja som kopla do zadku Baloga. Už teraz viem, že ste rovnako dobrý ako on? Rovnako dobrý, hej? Tak lepší. Ako ste na to prišli? Doktorka Vargová trošku bonzovala. Vraj ste boli tiež na misiách. A popravde mne ide iba o to. Jednoducho chcem pracovať s niekým, kto naozaj bol v teréne. To je všetko. Ak si myslíte, Viktória, že to bude fungovať tak, že sa nado mňou zmilujete, tak to tak fungovať nebude. Bude to fungovať iba v prípade, ak sa ja zmilujem nad vami. Dobre, tak sa nado mnou zmilujte. Ja budem poslušná, vďačná, usilovná a všetko, čo nechcete. A keď sa vám tak páči moja hudba, príďte sa dnes večer pozrieť na koncert. Pozývam vás a budem hrať len pre vás. Minútu, ale ja už dnes večer niečo mám. Prepáčte.